Ahojte, máme dušičky, čo znamená, že všetci pôjdu domov z vysokej školy, zo zamestnania a tak ďalej. Stretneme sa s ľuďmi, ktorých sme dlho nevideli a mnohí z nás si položia otázku, nezahráme niečo? Mali by sme asi niečo zahrať, že? Taká tá príležitosť zase nebýva až tak často, bohužiaľ. A keď už ideme niečo zahrať, prečo by to nemohlo byť niečo halloweenské, dajme tomu? Mohlo. Tak, poďme na to, pozrime sa dnes na hry, ktoré by boli vhodné na halloweensky one shot. Netvrdím, že toto sú všetky geniálne, budúci rok alebo minulý rok by som si vybral možno nejaké iné, ale tento rok by som zahral niečo z tohto tu. Samozrejme, ak sa bavíme o Halloweene, úplne prvé do hlavy naskočí Cthulhu. Akékoľvek Cthulhu, je to strašidelné, je to nepríjemný pocit, minimálne ak nepriamo strach, takže po akomkoľvek Cthulhu siahnete, a že ich je dosť, zrejme to spravíte dobre. Ale ak by som mal vybrať jedno, vybral by som Cthulhu Dark. Robil som jeho nedávno video, už to bolo asi aj dávnejšie, myslím. Ale v skratke, prečo by som si vybral Cthulhu Dark? Lebo to má úplne jednoduché pravidlá na jednu stranu. Vysvetlíte to behom chvíľky, potrebujete na to pár kociek a nič iné. Dokáže to veľmi pekne vzbudzovať strach a neistotu v hráčoch. A ak by ste sa do toho chceli pustiť viac ako na tú jednu stranu, tak plné pravidlá obsahujú strašne veľa veľmi dobrých rád, ako budovať atmosféru, ako budovať ten horor, ten nepríjemný pocit, strach z neznáma a tak ďalej a tak ďalej. Cthulhu Dark rozhodne je jedno z tých, čo chytíte do ruky a prakticky takmer hneď začnete hrať. Ak teda máte príbeh, samozrejme, pretože je to dosť silno GM-centristické. Tam GM má veľké právomoci a musí mať nejaký jasný plán. Ale ak toto máte, alebo to zvládate, nie je problém, Cthulhu Dark dokážete vysvetliť a zahrať behom chvíľky. Keď už sme pri Cthulhu, pozrel by som sa na Brindlewood Bay. Za túto hru ruku do ohňa zatiaľ nedám, lebo ešte som ju poriadne nehral, ale to, čo som o nej zistil, sa mi páči. A je to hra, ktorá bola čiastočne inšpirovaná Cthulhu, ako som povedal, a čiastočne seriálom To je vražda napísala a jemu podobnými. V tejto hre hráte za dôchodkyne, ktoré odhaľujú zločiny v ich susedstve. A áno, mnohé z nich môžu byť nadprirodzeného pôvodu. A je to Powered by the Apocalypse hra, v ktorej vyšetrujete, pátrate, zbierate stopy a keď nazbierate stopy, a pozor, hráči prídu s teóriou, čo a ako sa stalo. Toto je presný opak Cthulhu Dark, kde GM má presnú líniu, po ktorej ide. Tu nie, tu nemá presnú líniu, tu nevieme, ktorý z tých podozrivých je skutočným vrahom a GM to nemá naplánované. Dokonca je lepšie, keď nad tým ani vôbec nerozmýšľa, pretože je na hráčoch, aby si z tých stôp, ktoré zozbierali, zoskladali nejakú teóriu a potom si hodia teda, v závislosti na získaných stopách, či je správna alebo nie je správna. Teda je to veľmi zaujímavý koncept, ktorý dáva veľkú moc hráčom a vyžaduje si menej prípravy, čiže opäť ideálne na taký rýchly, halloweensky, možno nie úplne plánovaný one shot. Ak chcete poriadny strach, skúste Mothership. Tiež som o ňom robil video, takže v skratke, Mothership je sci-fi. Hororové sci-fi. Predstavte si Aliena, to je asi najbližšie k tomu. Partia ľudí sa vydáva na opustenú loď alebo opustenú stanicu, kde snaží sa ju preskúmať a ich strach a panika nevyhnuteľne stúpajú, smrteľnosť postav je vysoká, šanca na prežitie je pomerne malá. Proste idete a snažíte sa nezomrieť, čo sa vám nemusí hneď podariť a dosť možno sa možno ani nepodarí. Takže opäť veľmi vhodné na podobný one shot, pretože ak vám zomrú postavy, ktoré si inak vytvoríte veľmi rýchlo, tak vás to príliš netrápi, nejakú kampaň s nimi hrať nemusíte a
ten pocit strachu tam je, tie mechaniky sú stavané na to, aby vás vzbudzovali stále viac a viac nepríjemný pocit a strach, že niečo sa blíži a znova mi stúpa strach a dovchádzajú mi náboje, už nemáme lekárničku. Presne ten pocit, ktorý máte pri napríklad Botrelcovi. Ďalšia hra, na ktorú by som sa pozrel, je Tales from the Loop. To nie je priamo hororová hra, je to retro sci-fi zasadené v alternatívnych 80. rokoch, ktoré sa zameriava na partiu detí, ktoré pátrajú a vyšetrujú zvláštnosti, ktoré sa vyskytujú v okolí výskumného centra, v ktorom pravdepodobne pracujú ich rodičia. Ak ste videli seriál, tak viete, že aj keď to nie je priamo horor, silno to pracuje s atmosférou a s pocitom, že nevieme, čo sa presne deje, aj s morálnymi dilemami niekedy, s vecami ako ľudská myseľ v robotickom tele, umelo skonštruovaný robot, ktorý má osobnosť človeka, alebo aspoň tam bol pokus vytvoriť mu osobnosť človeka. Nie je to človek, ako sa k nemu správať. Tieto dilemy a táto silná atmosféra môžu byť vhodné na halloweensky one shot, ak sa nesnažíte o nejaké jumpscary alebo podobné veci. Tales from the Loop má opäť veľmi pekne spravený rulebook, v ktorom nájdete množstvo dobrých rád, ako viesť hru, ako si s tým poradiť. Čiže ak sa do toho chcete zahlbiť, máte sa do čoho, a ak nie, Quick Start Rules majú niekoľko desiatok strán, ktoré rýchlo prelúskate, samotný systém je jednoduchý, opäť nemusíte nič dlho vysvetľovať, zoberiete pár kamošov, rozdáte im predpripravené postavy a môžete hrať behom chvíľky a pustiť na nich všetky tie roboty s ľudskou mysľou, ktoré sa chcú pomstiť, alebo vyšinutých inžinierov, ktorí vyrábajú stroje s vlastným vedomím, alebo neviem, čokoľvek iné by ste chceli. No a ako poslednú by som si ja osobne zahral, opäť nedám zatiaľ za ňu ruku do ohňa, ešte som ju nehral, ale veľmi sa mi páči. They Came From Below the Sea. Ak to nechcete tlačiť do tej hororovej strany, ale naopak by ste chceli vyskúšať béčkovú, prehnanú, áno, povedzme si to, hovadinu v štýle béčkových filmov z 50. rokov, They Came From Below the Sea je úplne presne to, čo hľadáte. Game Masterovi sa to hovorí režisér, postavy sú vlastne herci, ktorí účinkujú v tomto béčkovom filme a všetky mechaniky tomu zodpovedajú. Je to úmyselne robené tak, aby to bolo prehnané. Bojujete tam proti kraboľuďom a proti rybým ľuďom, ktorí prišli spod mora, ako už názov samozrejme prezrádza. A veľa vecí v príbehu tam nemusí dávať zmysel, lebo je to bečko z 50. rokov. Predsa mechaniky to priamo podporujú. Môžete napríklad minúť nejaké body na to, aby ste sa prekopli cez stenu, lebo sú to kulisy predsa. No, všetci to vieme, tak o čom sa budeme tváriť. No, som pripútaný k stene, no tak miniem si tie ťažko zarobené bodíky a urvem sa z toho polystyrénu a ujdem preč. Alebo sme ako partia v ťažkej situácii, proste si dajme strich a povedzme si, že táto scéna skončila a jednoducho pár slovami v tej nasledujúcej scéne povieme, že dobre, sme sa z toho dostali, áno, bolo to tesné a hotovo, neriešime. Alebo ak je niečo ťažké, čo môj napríklad intelektuálne zameraný charakter fyzicky nezvládne, môžem si za pár bodov zavolať kaskadéra, aby to spravil za mňa. Je to trochu pritiahnuté za vlasy? Áno je. Ale stále má to tú halloweenskú tematiku, hoci trochu prevrátenú. A je to zábavné. Ak hľadáte niečo nie príliš vážne, tak They Came From Below the Sea, myslím, presne spĺňa tieto podmienky. Beží to na Story Path systéme, ak sa nemýlim, čiže ak poznáte Vampire, tak toto bude niečo podobné. Máte krúžky, ktorých si vyplňate puntíky, hádžete toľkými kockami, koľko máte puntíkov.
nič, čo by ste nezvládali, myslím si. Opäť to nebude treba vysvetľovať 3 hodiny. Takže takto, toto je to, čo ja by som si zahral na Halloween, uvidíme, čo z toho sa podarí a dúfam, že vám sa podarí niečo zahrať, že sa budete baviť a uvidíme sa niekedy v Abarete.